okrem Čechov to budú naši súperi zo skupiny v Calgary, takže určite sa chceme sa na nich pripraviť, možno si trošku načítať súperov. A hlavne stále pracujeme na novom systéme hry, takže zase si vyskúšať a otestovať, čo sme sa naučili. Čo sa dá o tých súperoch povedať? Taliansko, Česko a Korea. Ktorí budú takí najťažší? Asi teda tí Česi, že? Tak Česi sú svetová extra trieda, takže určite to budú Česi, ale s každým súperom sa dobre poznáme, takže to budú naozaj zápasy o detailoch a skvelá príprava pred majstrovstvami sveta. Taliansku to prostredie, ako ste to, už ste tam boli, už to poznáte, takže čo od toho sa dá očakávať? Tak môžem sa priznať, že do Talianska sa vždy tešíme. Je tam minimálne výborné jedlo, ale hlavne aj tí ľudia tam vnímajú veľmi dobre parašportovcov a parahokej v tej severnej časti je veľmi obľúbený, takže sa určite tešíme na zápasy.